Takže ranné prebudenie na jazere. Dolnobarský rybník. Je to nádhera. Zatiaľ máme zdolaných 10 rýb, z toho jednu Andrej a jednu ja sa nám nepodarilo zdolať. No a klasicky ješitne mi nechcú chlapci z rybárskej mokrej štvrte uznať dvoch prerastených kejnov, čiže rozumnej pleskáčov. Takže za mňa výborná výprava na to, že to nie je ani 48 hodinová. No a to, čo nám tak najviac fungovalo, je kubáková obalovaná popka z Copex Squid a teraz sa Andrejovi perfektne rozbehla moruša a cesnak. Takže toto je naše miesto, Andrej ide na to. Takže moruša a cesnak a ja som teraz na záver. Môžeme tu byť do večera samozrejme, uvidíme ako bude s počasím, lebo včera do obeda bolo fakt, že teplo. Tak Andrej pôjde skôr, ja ostanem pravdepodobne aspoň do obeda, alebo možno aj po obede. A ja som tam dal už iba single pop-up, podháčik, PVAčko malé. No a uvidíme. Takže toto je pohľad na dolnobarské rybníky. Vzadu je taký most. Tam je aj taký nejaký prístrešok. No a chytá sa vlastne len po tejto strane. Je dobré, že susedia od nás na jednej a na druhej strane, ale to na všetkých miestach, sú vzdialení no, odhadom aj 50 metrov na jednu na druhú stranu, takže traja rybári na jedno miesto úplne v pohode. V zásade aj teraz tak chytáme, pretože je tu povolený lov na rybára na 3 udice. No a my sme to využili. Takže sme v podstate s 2 udicami som ja, plus 2 udice. Máme tie detské pruty leové. Takže využívame to ako sa len dá a teda je to v pohode.